Už ste sa niekedy zamysleli pri čítaní správ, kto za tým všetkým vlastne stojí, kto reálne rozhoduje, kto píše zákony a kto potom dohliada na to, aby sa aj dodržiavali? No práve tieto, tak povediac, neviditeľné štruktúry, ktoré formujú náš život, to sú politické inštitúcie. A presne na to sa dnes pozrieme. Ukážeme si, ako táto architektúra moci vyzerá u nás, na Slovensku. V podstate politické inštitúcie si môžeme predstaviť ako pravidlá hry pre celú spoločnosť. Sú to presne tie mechanizmy, ktoré určujú, kto má moc, kam až môže siahať a kde sú jej jasné hranice. Viete, bez nich by tu bol chaos, možno až anarchia. Vďaka ním ale máme systém, máme demokraciu. Tak, čo nás čaká? Pozrieme sa na túto pyramídu moci pekne zhora nadol. Začneme motormi štátu, tými najvyššími orgánmi, potom sa presunieme o úroveň nižšie, bližšie k nám, k bežným občanom a na záver si povieme, ako je možné, že celý tento komplexný systém drží pokope a nesype sa. Dobre, poďme rovno na to. Začíname úplne na vrchole, na špičke pyramídy. Presne tu sedie tie inštitúcie, ktoré formujú osud celej krajiny. A hovoríme o troch základných pilieroch moci. Zákonodarnej, výkonnej a samozrejme súdnej. A tou prvou, absolútne kľúčovou inštitúciou je parlament. Oficiálne Národná rada Slovenskej republiky. Toto je to miesto, kde sa hlasy a vôľa občanov z volieb pretavujú do reálnej celoštátnej politiky a hlavne do zákonov. A je tu jedno dôležité číslo. 150. Presne toľko poslancov a poslankyň sedí v našej Národnej rade. Sú volení na 4 roky v celoštátnych voľbách a ich hlavnou prácou, ich poslaním je zobrať vôľu voličov a pretaviť ju do konkrétnych zákonov. A tu pekne vidíme, aký obrovský je vlastne záber parlamentu. Je to taký architekt, ktorý kreslí plány celej krajiny, čiže zákony. Zároveň je ale aj prísnym strážcom, ktorý kontroluje vládu, či robí, čo má. A aby toho nebolo málo, drží aj kľúče od štátnej kasy. Áno, presne parlament rozhoduje o štátnom rozpočte, teda o tom, kam pôjdu naše dane. Dobre. Takže ak je parlament architektom, tak výkonná moc je niečo ako stavebná firma. Sú to tí, ktorí zoberú tie plány, teda zákony, a postavia podľa nich dom. Uvedú ich do praxe. No a u nás na Slovensku si túto moc delia dve inštitúcie – prezident a vláda. Prezident je teda hlavou štátu, ktorého si volíme priamo my, občania. Jeho rola je síce z veľkej časti reprezentatívna, ale pozor, má aj celkom reálnu moc. Predstavme si ho ako takého hlavného kontrolóra kvality zákonov. Ak sa mu nejaký zákon nepozdáva, jednoducho ho môže vrátiť parlamentu s odkazom: prepáčte, toto treba prerobiť, skúste to ešte raz a lepšie. No a potom je tu vláda. To je ten skutočný operatívny motor štátu. Na jej čele stojí premiér a jednotliví ministri si potom riadia svoje rezorty. Oni sú zodpovední za ten každodenný beh krajiny. Od školstva cez obranu až po financie. Toto všetko je v ich rukách. Lenže, čo ak niekto začne porušovať pravidlá? Čo potom? Presne vtedy prichádza na scénu tretí a nemenej dôležitý pilier moci – súdna moc. Jej úlohou je jediné postarať sa o to, aby zákony platili pre všetkých rovnako. A aby spravodlivosť nebola len nejaký mýtus, ale reálna a dostupná vec. Súdy teda berú zákony a tak povediac aplikujú ich na konkrétne prípady. Či už ide o nejaký susedský spor, alebo naopak o vážny trestný čin. A tento systém má viacero stupňov. Začína to na okresných súdoch, pokračuje cez krajské a úplne na vrchole stojí Najvyšší súd. A pozor, ešte nekončíme. Nad týmto všetkým totiž stojí ešte jeden, úplne špeciálny a nesmierne dôležitý orgán – Ústavný súd. Toto je ten najvyšší strážca ústavy, toho úplne základného zákona našho štátu. 13. Zapamätajme si toto číslo. Len 13 sudcov a sudkyň tvorí tento, dovolím si povedať, najdôležitejší súd v krajine. Vymenuje ich prezident na návrh parlamentu a ich misia? Ich misiou nie je nič menšie, než stražiť samotnú dušu štátu, jeho ústavu. To najdôležitejšie je, že Ústavný súd funguje ako taká posledná záchranná brzda, ako poistka. Jeho úlohou je kontrolovať, či zákony prijaté v parlamente náhodou neprekračujú hranice, ktoré určuje ústava, a hlavne, či neporušujú naše základné práva a slobody.
Dobre, poďme teraz z tej veľkej celoštátnej politiky zísť o kúsok nižšie. Na tie úrovne moci, ktoré majú priamy každodenný dopad na život každého z nás. A reč je samozrejme o samosprávach. To je moc na úrovni krajov, miest a obcí. Práve tu si volíme ľudí, ktorí rozhodujú o našom najbližšom okolí. Župani, primátori, starostovia, poslanci, tí všetci majú za úlohu spravovať presne ten región, mesto alebo obec, kde žijeme. A presne tu sa tá abstraktná politika stáva zrazu veľmi, veľmi konkrétnou. Do akej školy chodia deti? Aká je cesta, po ktorej sa denodenne vozíme do práce? Kto sa postará o park, kde sa chodia hrať? Presne o tomto všetkom sa rozhoduje na úrovni samospráv. Takže zhrňme si to. Máme tu celý rad inštitúcií, od parlamentu až po starostu v malej dedine. Ale čo vlastne bráni tomu, aby si jedna z nich nestrhla na seba príliš veľa moci? No a tým sa dostávame k poslednému, ale asi najdôležitejšiemu princípu celej tejto skladačky. Celá táto architektúra totiž stojí a padá na jednom jedinom kľúčovom princípe, a tým je deľba moci. Znamená to, že moc nikdy nie je sústredená v jedných rukách. Práve naopak, je schválne rozdelená tak, aby sa tie tri zložky, zákonodarná, výkonná a súdna, navzájom kontrolovali, strážili a tak trochu aj súperili. Parlament zákony tvorí, vláda ich vykonáva. A súdy? Tie dávajú pozor, aby nikto nevybočil z radu. Je to vlastne taký neustály tanec brzd a protiváh. A tu máme úplne dokonalý príklad, ako to vyzerá v praxi. Predstavme si, že parlament schváli nejaký zákon, ale tým sa príbeh nekončí. Do hry vstupuje prezident, ktorý môže použiť svoje právo veta a celý zákon vrátiť späť. Týmto gestom v podstate hovorí moment, zastavte sa a premyslite to ešte raz. A presne toto je ten systém brzd a protiváh v akcii. Je to poistka proti unáhleným alebo možno zlým rozhodnutiam. A tým sme sa dostali na koniec našej prehliadky. Poodhalili sme si tú zložitú, no fascinujúcu architektúru moci na Slovensku. Ale tá najdôležitejšia otázka na záver neznie, ako tento systém vyzerá na papieri, ale ako funguje pre nás všetkých v reálnom živote, od daní, ktoré platíme, až po slobodu, ktorú si užívame. Ako veľmi tento komplexný mechanizmus v skutočnosti ovplyvňuje každodenné rozhodnutia a životy?